budem rozprávať tak od srdca, dobre? Môže byť? Ja už neviem, koľko je to rokov, čo sme sa s Michalom stretli. Zháňala som kvalitné foliované dvierka a naozaj na našom trhu som nič nenašla. Tak sme sa nejako stretli a začali sme spolupracovať. Už je to naozaj dosť veľa rokov. A Michal pred pár rokmi za mňou došiel, že má takú úplnú novinku, ktorá ešte na našom trhu nie je. A že čo na to hovorím? A ja sa priznám, že bola som taká skeptická voči tomu, že však tých materiálov na výrobu nábytku je už toľko na trhu, že čo už by teda ten na niečo nové vymyslel. Ale priznám sa úprimne, že keď som si to pozrela, pre mňa to bola že láska. Akože dlho mi trvalo, kým som to dokázala aplikovať do svojich projektov, kým som si zvykla na tie nové štruktúry, nové materiály, nové farby. Ale keď som s tým začala pracovať a videla som to v reále, videla som tie úžasné synchropóry, videla som ten lesk, ako vyzerá, že lesk bol naozaj že lesk, ale že brutálny, tak proste som začala to stále viacej dávať do projektov. A potom sme s Michalom, my sme taká rovnaká krvná skupina, začali meditovať nad tým, že či by sa ich nádherné materiály, čo majú kamene, nedali použiť na platy stolov, respektíve na rôzne zaujímavé obklady, pretože ja veľmi rada pracujem s obkladmi v priestore. A keďže Michal veľmi podobne rozmýšľa v mnohých veciach ako ja, tak sme už vymýšľali, ako ofázovať hrany, ako proste sa s tým vyhrať. Naozaj vznikali zaujímavé veci, kde vlastne on s tým šiel aj na výstavy a mal s tým úspech. A keď teda vzýšla otázka, že či mu s tým nepomôcť na slovenskom a českom trhu, tak sme sa jednoznačne zhodli, že áno, ideme do toho. A je mi nesmiernou cťou, že vlastne môžem túto značku zastupovať a svojim kolegovcom, dizajnérom, architektom ukázať niečo nové, niečo nevšedné, pretože za mňa naozaj Španieli ten svoj temperament, úžasný cit pre detail veľmi dobre implementovali do svojich produktov. A verím, že sa vám s tým bude tak fantasticky pracovať ako mne. A ja tu mám teraz na ukážku len také na ochutnávku novinky ich pre rok 2026. A chcem vám ukázať, že prečo sú také úžasné. Hej. Toto je konkrétne Nuvola, je to novinka, kde tu vidíte rôzne povrchy. Tieto povrchy v podstate majú oni vo viacerých prevedeniach a je úžasné pozorovať, že čo robí v podstate lesk a mat. Majú to vo vysokom lesku, je to v hlbokom mate, v zamate, je to v synchropóre. Tie staršie ročníky si pamätajú Korenicu, ktorá má nenormálny boom a návrat späť. Alvik prišiel s úplne nádhernými a parádnymi vzorkami. Pri firme Alvik je parádne to, že oni naozaj neúnavne pracujú na zlepšovaní technológií, neúnavne pracujú na nových dizajnoch. A pevne verím, milí kolegovci, že vám tento nový materiál bude obrovitánskym prínosom vo vašich projektoch. Moc sa teším na spoluprácu s vami. No a ešte kto som? Volám sa Marcela a interiérový dizajn robím cez 28 rokov. A mám za sebou tisíce realizácií, tisíce projektov a návrhov. A okrem toho som maliarka, malujem obrazy. Okrem toho vlastním obchod s bytovými doplnkami, kde gro vecí do realizácií ide práve z neho. A popri tomto všetkom mi prišlo ako úplne prirodzené sa začať venovať aj Alviku, pretože to považujem za veľmi prospešné a prínosné nielen pre vás, ale aj pre mňa.